Čaute všetci, The Pixel a momentálne ideme za mlynárom. Ideme zistiť, že či by od nás nekúpil náhodou zeleninu. Nie, len múku. Potrebujeme sa dostať do tejto úrovne. Čiže toto nám nepomôže, ale môžeme tomu, čo predáva zeleninu. A ďalšie mŕtvo. Nejaké často teraz tamto chodí. Budeme musieť doplniť aj mrku. Ale s týmto potrebujeme to zjednať. No, takže ty. Mrku mu nepredám. Za 7. Predávam všetko. Čakať. Na zajtra bude až. Dobre, ja sa teleportujem. Sweet home. Alabama. No. Toto dáme... všetko. Dobre, jak budem na tom pracovať, to počkáme, dokedy príde zasielka. Už mám stovku. Teraz ma padol mafiny. Nemáme med. Kde sme dali med? Dobre, teraz na to mne záleží. Hlavné je, že by sme to teraz spracovali. Toto nie, toto. Znovu smola. Dobre, skúsime mozog. Ešte horšie. Našťastie skúsime toto. Ešte horšie. Nič, odstraním nepotrebné časti. Meso, aj koža, alebo potrebujeme papier. Kosti. Zobrať. A takisto tento. Dobre, takže toto. Toto. Ostatné nechám. Ja potrebujeme vyfrezovať drevo. Počkať, mám mrku. No, a nemáme drevo. Potrebujeme 8 kusov. Čo hovorím, 8, 4. To je 2. 3. A 4. Šestnáct. Vlastne mohol som skúšať už tie strieborné príbehy, ne? Nevadí. Dobre, toto tu pripravím. 1, 2. No. Zapaliť. A vytvoríme fence. Trojku. Fence trojka.
Neviem ešte ako, ale... No. Moment. Stonecutter 2. Ešte raz. Aha. Neaktivované. Dobre, čo iné chceme? Toto je tu ešte ďaleko. Embalming, to mi teraz netreba. Church, toto tu možno by som zobral. Toto je vonkajšie, toto je vnútorné. Lavičky, toto by som... Writing. Tu máme to pivo. Zombie winery. Toto je čo? Smelt more ore. A toto je čo? Anvil 3, 2. Dobre, ja dám toto. A potom potrebujem nejak získať tých do stovky viac bodov. Zombie mining. Dobre, ja zoberiem asi toto. Dobre. A potom potrebujeme ešte... Toto nie. Teoreticky. Nie, toto potrebujem spodne. Dobre, čiže potrebujeme poprvé miesto a udicu. Kde som to dal? Popol som dal tu, aj soľ. Dobre, tak poďme sa pozrieť. Tu by to malo byť. Toto tu nechám. Počkať, môžem aj odhodiť tie... toto. Istotu dám. A maggots. To som potreboval. Dobre. Takže teraz až ideme na ryby. Potom potrebujeme získať toto, čiže 100 bodov.
A, nepamätám, jak sa rybarčí. Počkať, z opačnej strany. Z tej strany je piesok. On chcel 5-krát bronzová kvalita. Rybacie miesto tak ako iné, na iných miestach. Štart. Počkať. No bait. Teraz otázka, že či mám ťuk na to, či nie. Čiže E. Tak jak startovali. Musíme zistiť, kto, čo je kde. Len sledovať pohyb. Držíme E, že by sme vedeli, do ktorej oblasti to háče. Najprv toto. Chcem zistiť, čo je tých 20%. Ešte raz. Maggots. Motýle nemám. Perch. Kde sú? Motýle. Jeden. Butterfly. Dobre, teraz naštudujme, čo je čo. Moment. Takže potrebujeme bream. Čiže to je ihne tu. 5 kusov. Dobre, musím sa naučiť presne.
Dobre, to bolo 3. Našiel som s bobrom. Dobre, koľko máme? 5. Sweet home. Toto musím dokončiť. Dobre, toto dokončíme a potom urobíme tie ryby. Že by sme na zajtra mali pripravené. Ja som pripravil tie... svietníky. Nepamätám. A nevadí. Skontrolujeme potom. A musím spať. Dobre, vyspíme sa poriadne. A mŕtvola, sakra. Super. Musím dospracovať už to. Ešte horšie. Ako... No, ani nevyjadrím sa k tomu. Odstránil som to najlepšie, čo bolo na tom. Dobre, pokračujeme toto. A potom urobíme ryby. Tipujem, že tu sa krajajú. Len toto tu musíme dokončiť. Zdá mi, že máme jeden fate. Ale som pozeral, že vlastne na to, aby sme naštudovali maggots, potrebujeme 2. A vďaka tomu môžeme urobiť fertilizer. No, koľko toho je? Som to prehnal? Ešte ďalšie. Kde som dal ten med? No, potom možno zistím. Toto tiež tu. Toto môžem zjesť. A teraz čo? Tu mám sklo. Thank you.
Dobre, skontrolujme, či som zobral tú technológiu, či nie. Nie. Čiže až teraz. No a poďme sa pozrieť, čo na to mi treba. Červené body, koľko budú? Mám 30. Potrebujem 100. Niečo máme. Jeden fate. No, čiže... Wooden Shrine to nezmestím. Ale toto tu môžem. Čakať, okna sú kde? To nie je šanca. Toto nebudem kupovať. Soft nemáme tieto. Čiže tiež nie. A na stenu tu sa nedá dať. Dá sa len toto. Jeden. Mm-hmm. 4-4. Čiže keby som toto zrušil. Toto a toto. Tak tým pádom vlastne potrebujem 12. Nie, počka, 4-4. Áno, 12. Už je tu. Dobre, 12 kusov. Chcem to mať teraz. Dobre, 5, 10, 15. A z toho tu potrebujeme 12. Získavam po 3. Na čo sa zmenilo? Sakra. Koľko mám teraz? Potrebujeme ultra rýchly spánok. No a teraz stade to mali by sme nájsť. Ten scroll. Dobre, combo prayer. Nainštalujeme svietníky. Raz, dva, tri. A poďme na to. Získali sme 7. Uvidíme, či to zlepší situáciu. Peť. Šesť. Sedem, osem. Zdá sa mi, že máme presne 10. Na jedno oživenie. Deväť. 10. Len teraz je otázka, že či to urobíme, či nie. Asi nie. Kvôli tomu, že neviem. Potrebujem aj fertilizer, aj iné veci. Dobre, takže study table. Jeden cake. Use. Som hovoril, že potrebujeme maggots. Áno. A potom potrebujeme hemp a fat. Fat máme tu. OK, a hemp. Hemp nemám pri sebe. Sakra. Rýchlo dobehneme. Možno bude mať v kuchyni.
Nie. Nie, počkať. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť, nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.